Tak, to video náhle len tak skončilo, pretože už som prišiel druhý drbnutý host. A boli sme tu štyria. Na mne je štyria. Mi vypol video, takže ja som ho prdel. Nevykažil som nič. A som, že tu máme lávu. Magma! To už mám. Mám odpalované. Nie. Budem mať skúsenosti ako trospy. Ľudia, prepadujem tu môj kanál. Robím si tu môj kanál, dajte na ňom dver. Nespamuj. To sa na tomto svete nemôže. Alebo aspoň u mňa. On myslí, že Halovec? On myslí asi Halovca. Nie. A že by... Áno. Ty si to stále zaliel! A som to prišiel na skúšenosti. Urobi. Si portál, potom... Ja viem, že už to mám dobu. Obsidian! A preto ti hovorím, urob si dva kýble. Nevadí. Odložíme si sa vlastne vodu. Koľkokrát ti to mám hovoriť? Máš smolu. Nie, mne sa to z toho stal normálny stone? Nie, ten stone bol okolo jazera. Aha. A veru bol. Počkajte, ako to má byť veľké? A čo ja viem? Počkajte, ešte jeden blok veľké. Nether portály robil video iba z kreatívu. Aj keď som hral pod tým survival. Tak si len tak naťažil, že? Nie. Ja som si proste díval obsidian. Samozrejme na môžu... Tak si skús zahrať poctivý survival, ktorý aj natáčia bez pod vodou. A nie, že ti ho toto kamarádi zo seru pojedu. Čo to je? Ešte tu je obsi. Kolínská pan Lukásek. Pochádza, že tá láva sa ti roztečie. Ja viem. To nič. Ten problém vyriešime neskôršie, hej? Také naše tušenie, že ono sa to bude hovoriť podľa mňa celé. No tak toto ešte horeť môže? Tuto už nie, tuto už nič nemôže horeť. Rip, môj barán. Furt žije, v pohode. Že to viem robiť. Asi máme, ale ja idem postarať o tento tu obsidian na kameň. A nie, šudry som nezapnul. Len tak. Nie. A
Nie, lebo som ani nechcel. Ja som instaloval Dolby a poviem, že je to nuda, taká 30 minút, kým sa ti jeden mod nainštaluje. Takže nehraj mod 2 minúta. Jo, dal som ho tam. Proste môj portál. Dáme aj mal život treba. Úplne vedľa. Šesť minút.